Ako hovorí slovenské príslovie, všetko zlé je na niečo dobré, sa potvrdilo aj v prípade minuloročnej pomoci žiakov a vedenia základnej školy na Komenského ulici v Senici, ktorí venovali základnej škole u Červených domku v Hodoníne, postihnutej tornádom, finančnú pomoc, na základe čoho vznikla medzi školami vzájomná spolupráca. Ako prví navštívili školu v Hodoníne žiaci zo Senice. Nás pozvali k sebe, aby nám aj poďakovali za to, že sme im dali nejaký obnos, z ktorého vlastne budú opravovať oni tú školu alebo nejaké veci okolo školy. Pripravili pre nás nejaký ten program, išli sme do zoo, pripravili nám nejaké občerstvenie. A ako vzniklo toto dnešné stretnutie? Chceli sme im to tak nejak oplatiť, vlastne, že my sme tam boli, tak aby prišli aj oni k nám. Tak sme im pripravili aj my program a občerstvenie. Program sme pripravovali celý školský parlament spolu s pančelkou Mackovou a s celým riadením školy. Sú tam teda nejaké tanečné vystúpenia, spevecké vystúpenia, je tam aj divadlo a je tam samozrejme nejaké to občerstvenie, sú tam nejaké kolačiky a chlebičky, ktoré sme včera pripravovali a piekli. Na čo ste vy použili vlastne tie peniaze v škole? Čo ste za to opravili? Čo sa vám podarilo spraviť? My sme peniaze teda ešte nevyužili, pretože škola sa pořád opravuje a sú tam všude stroje, lešení a tak. Takže teďka čekáme, až sa celá škola opraví, až sa vlastne medzi červeným a modrým pavilonem vyklidí zem, musí to vlastne stroje celé odtahnuť, pretože tam sú furt kousky skla a tak. Tak a potom vlastne tam uděláme takú odpočinkovú zónu pro druhý stupeň na veľkú přestávku, aby sa tam mohli akože detská uvoľniť a tak. Čo hovoríte na toto dnešné stretnutie, ako sa vám tu páči v Senici? Musím říct, že to je veľmi pekné. My sa tady upřímně líbí veľmi a je to tady veľmi pekné a vystúpení sú také krásne. Pán riaditeľ, ako by ste zatiaľ zhodnotili túto spoluprácu, čo sa týka oktobrovej návštevy vašej školy v Hodoníne a hodonínskej návštevy teraz dnes tu? Musím povedať, že tak nepríjemná udalosť ako tornádo spojili dve školy. Je to pekné, že aj napriek tomu, že nás delí hranica, sme spolu a deti vďaka tomu sa môžu spoznať. Naše deti už boli minulý školský rok v Hodonine, čo si veľmi pochvalovali. I tento rok sme pozvaní 24. júna na to smutné výročie, keď tam prešlo tornádo. Náš žiacky parlament sa zúčastní tej návštevy, samozrejme. Rád by som išla aj ja, nakoľko som prvýkrát tam nebol. Podľa slov riaditeľa senickej školy je začiatok spolupráce na dobrej úrovni. Samozrejme, ak sa hovorí, najťažšie sú začiatky. Je to na úrovni žiackého parlamentu. Plánujeme návštevy žiakov škôl navzájom a zoznámiť sa trošku aj školský kolektív, to znamená pedagogický zamestnanec, nepedagogický, tak aby tá spolupráca naozaj bola živá. Chceme, aby naša spolupráca bola ozajstnou spoluprácou dvoch susedných miest, aj keď každý z iného štátu a nie nejakou umelou vytvorenou spoluprácou, ktorá nemá žiadnu budúcnosť. Pevne veríme, že naše vzájomné priateľstvo len sa teraz naštartovalo, začalo a bude pokračovať po ďalšie 10 ročia.